Ahojte, to je Michal Kadlec a vítajte u ďalšieho videa. Dneska je to zasa zo Subway Surfers. No, môžeme ísť na to. No, ešte sa nám to musí chvíľko načítať, fakt. Jak to bude, tak toto načítavanie, tak si to trochu preskočte na YouTube, lebo presne minútu. No. Toto kľúče máme 3. Už ich mám 9. No. Tak. Koľko mám skateboardov? No, to som sa nepozrel. Ale nevadí. Ja viem, že toto videjko bude asi sračka trochu, lebo to bude mať možno iba 5 minút, ale tak, chcem vám to natočiť. Už pôjdem, no ja sa pôjdem ešte na raňajkovať a tak, lebo kúknite sa, koľko je hodín. Videli ste? Sami. Koľko je hodín. Pôjdeme preto. Keď ste to počuli nejaký zvuk, tak si ho nevšímajte. Čiže si? Áno. To si nevšímajte, toto prišla moja mama. Sa ma niečo pýtala. Toto si nevšímajte, to tu iba, ak budete počuť nejaký hluk, tak sa ospravedlňujem, lebo ten chlapec, on tu pozerá na mistra Beana. Tak to má trošku nahlas, tak sa ospravedlňujem. A ak nepočujete, tak to poviem. Nemyslím, že ako nepočujete, nepočujete, ale ja myslím, že nepočujete ten hlas. Ready? No ja už asi to za chvíľku budem musieť ukončiť. Nahrávam až 4 minúty, ale ja už pôjdem asi sa najakovať. Potom možno ešte za mňa to natočím. Lebo vydal som teraz pred chvíľkou jedno, toto video, to bolo 8 minútové, 6 minútové, toto 5 minútové, a potom ešte video 5 minútové. Nech to vôbec aj postíhate, hento pozerať, lebo ja vám budem vydávať
poriadnu nálož takýchto videí za deň. By ste to vôbec aj stíhali pozerať. A ak nie, tak nevadí. Pozrite si to. Ja si len takú zálohu aj robím. Keby sme niekde išli, tak aby som to mohol iba proste editnúť na YouTube. Nie, ženu si ja nedám. Tak. No, na ten jetpack by som si mohol našetriť. Tak. Nie. No, to bola moja, hej. Teraz sa to neseklo. Takže, ideme ešte raz. Ešte možno 2-krát pôjdem a potom vám to tu už ukončím. No, táto epizóda je dlhšia, než som ju vydal tu pred chvíľkou. No, má 7 minútiek. Teraz budem robiť také kratšie videá, keď už budem doma, ja vám budem robiť také 20 až 30 minútové, no, po tie polhodinkové videjka. No, 8 minút už nahrávame. Túto epizódu vám dám na, ja vám ju dám, ak sa kúkam na tie epizódy, tak tá kvalita je celkom no ja vám ju dám vo väčšej kvalite ako v 240, to je taká sračka, lebo jak má niekto dáta a potrebuje si to, no a aby mu to nezožralo moc, keď to bude na väčšej kvalite, to bude musieť pozerať. Takže ja vám dám kvalitu 360. Sa mi to zažere väčšie miesto, ale ja vám to dám na 360. Ten minulý diel som vám dal na 240. Tento vám dám na 360. A potom neskôr, jak hovorím, už budem hrať na tablete, tam vám to budem dávať na 720. Lebo potrebujem ešte na to počítať, aby som si tam mohol ešte niečo, no teda notebook, aby som si tam mohol ešte niečo porobiť a tak, lebo bez toho to nejde. No. Ideme. Hodíme, tak, doleteli sme. No a tu vám to už za chvíľku ukončím.
No. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, môžete dať like, alebo odber, alebo pekný komentár, alebo proste komentár. Dobre, tak ahoj.